Po vložení CD sa nám objaví okno s automatickým prehrávaním. Klikneme na ikonku otvorenia adresára. Otvorí sa nám CDčko, kde nájdeme adresár AMV Tool. V rámci neho je adresár AMV Converter Tool a vnútri AMV 2.0. Ikonkou AMV Transform spustíme samotný program. Video, ktoré chceme konvertovať, stačí chytiť a stiahnuť do programu. Objaví sa nám v tomto riadku, čím vidíme, že je vlastne pripravený na konvertovanie. Touto ikonkou si môžem vlastne nastaviť, kde to video má byť skonvertované. Pohľadajme si napríklad pracovnú plochu a spustíme konvertovanie. Konvertovanie trvá od niekoľko sekúnd až po niekoľko minút alebo hodín, v závislosti od dĺžky videa. Po konvertovaní môžeme program zatvoriť a konvertované video sa nám objaví na ploche. Stačí ho už len chytiť a pretiahnuť do MP3 prehrávača. Dovidenia.